Čaute ľudia, tu je Borec a vítam z ďalšieho videa, tentokrát je to War Thunder. Rozhodol som sa natáčať aj iné hry ako je League of Legends a to budú War Thunder a možno aj World of Tanks, ešte neviem. No, môžeme sa do toho pustiť, zatiaľ som level 3, už som to trošku hral, pretože fakt už ma to dosť štvalo. No musel som toto natáčať asi na 5. krát, fakt, začal som to natáčať, keď som bol jednotka, teraz som trojka, mám 4 lietadlá, už nejaké aj vyskúmané nejaké vecičky, pretože počas toho natáčania sa mi vždycky niečo prihodilo, buď sa mi to vyplo, alebo prišiel niekto sa pozrieť, ako tu natáčam, musel som niečo robiť a tak ďalej, nebudem toto rozmazávať. No, môžeme sa toto pustiť, čakací doba 26 sekúnd, už tu čakám a kecám a nič, 13 nás tam je a kto nevie, o čo sa v tejto hre jedná, tak môžete hrať buď za lietadlo alebo za armádu, čo je dielo, loď alebo tank, aspoň myslím. Úlohou lietadiel je zničiť pozemné jednotky, čiže diela a tanky a všetky tieto armádu a obraňovať svoje pozemné jednotky. A úlohou tankov je sa navzájom ničiť a obsadzovať si základne, alebo neviem, nehral som to nejako za tie tanky a za tú armádu, takže moc to nie som s tým oboznámený. A máme tu hneď nejaký ten Buffalo, či ak sa to volá, nie som si presne istý. A tu vidíte na tieto bodočky, že to sú naše, a tam už sú nepriateľské lietadlá. A tie červené to sú nepriateľské pozemné jednotky, naše lietadielka. Necháme si ísť dopredu, pretože potom ja si budem v kľude môcť zničiť pozemné jednotky a títo naši nepriateľské lietadielka pôjdu po týchto mojich kamarátoch, čo sú dosť vpredu. Takže tento E112 už je už si ho všimli tí naši a ja si dám výkon motoru na 100% a ideme ničiť. Tu je nejaký Falco, tu dám tie lietadielka nepriateľské trošku a vidíte tú červenú bodku, tak tam musíme trafiť. A vidíte tú červenú bodku, tam musíme strieľať. Máme tam napísalo nejaký zásah. Je to po mne strieľa, ale tu vidíme na zemi pozemnú jednotku. A tá už je nejaká zničená. Tá bola... trošku to po mne strieľalo, som si všimol. A tieto stojace pozemné jednotky sú najlepšie, pretože no trošku sa zdvihneme, aby nás tu nevytrepalo niekde. Tu si priblížime a pál. Zdvochni. Vidíte, pozemná jednotka zničená. Všetko tu budeme ničiť. Ty kokos, tak teraz sme sa skoro vytrepali. Nevadí. Ideme sa otočiť a ideme ďalej utočiť. Samozrejme ukážeme si aj, ako budeme utočiť na nejaké tie lietadielka. Je to jedno a tu hneď vidíme nejaké 90 km. Ale je rýchlejšie ako ja, takže na to sa môžem rovno vybodnúť. A idem tu ničiť pozemné jednotky. Hore vidíte modré červené body, získavame za ničenie pozemných jednotiek a nie za ničenie lietadiel. Na ničenie lietadiel máme len... Keď zničíme lietadlo, tak máme len istotu, že to lietadielko s tým lietadielkom nám nezničí nejaké pozemné jednotky. Ale každý si môže vybrať medzi 4 lietadlami, to jak má ako zálohu, keď napríklad ja zničím toto lietadielko, tak on 4. Podľa toho, koľko ich máte kúpených. 5, ja neviem, koľko ešte. A sakra, už nás tu niekto si na nás brusí zuby. Ale máme tam dole, vidíte, nejaký zásah nám to píše. A sakra, toto je kamarát, ten nejak horí. A tu Jožko ide kilometr pred nami. Trošku to zdvihneme. Akože mohol by si mi pomôcť, kamoško, ja tu idem zatiaľ tohoto Jožefa ničiť. A zničený letov na neviem ktorý teraz. Ten čo bol za mnou? Ten to už asi vzdal. Super. Takže jedného letovnu sme sa zbavili a máme tu nejakú pádovú rýchlosť. Jožefa, a nie, dosť tu po mne strieda, aj to som možno ide. Jožka sme netrafili a tam je nejaký... A túto chlapca musíme zachrániť. Poď sem. Poď sem. Ježiš, takáto je ľahký cieľ a ja ho neviem trafiť. A tu už po mne niekto páli, takže ja sa otočím a... Pozriem sa, či ma prenasleduje, čo ma to prenasleduje. A tu nejakí dvaja, 40 km odo mňa. Ten je zelený, ten je myslím môj. No vidíte, trošku mi to seká, ale to nevadí. Idem niečite pozemné jednotky, to je predsa len užitočnejšie. Je to niečo ako World of Warplane, tak viete čo, ale tu je to
myslím, lepšie spracovaný v tom zmysle, že napríklad vám odstrelia krídlo a vy môžete stále lietať pri stácii, ak máte napríklad celného stráca, tak môžete furt ostreľovať nepriateľské lietadlá a takto. Je to v tomto zaujímavejšie, je to trošku realistickejšie, ale to ovládanie a ostatne ten výskum a všetky tieto veci, v tom je rozhodne lepšia tá hra, takže tak, to mám jasno, ale a tu si na nás už niekto brúsi, by sa niekto tu po mne furt strieda, ale tak necháme ho tak, nech sa strieda. Ja tu idem zatiaľ ničiť pozemné jednotky, a ešte mám aj tak 3 lietadlá, a toto lietadlo aj tak nemám moc rád. Už ma tu trošku, skoro ma tu drislo. Kto je tu za mnou? Tuto nejaký chlapček. Nejaké lietadielko, no poď, ja ťa obídem, kama, ja si tu zdvihnem, trošku pridám. A ideme, oh fuck, dezorientovaný som. A teraz to zrýchlíme, otočíme sa, manéver level 1000 a toto zničíme chlapca, a zničíme aj seba, nezničíme. No, stále som s jedným letadlom, trošku ho zničíme, zásah, sakra. A my dýmime. Kapsi my dýmime. Tak nie je dobré, tu zničíme pozemnú jednotku, a výborné pozemné jednotka. A tu ide nejaký chlapec, trošku čelne, a zasa si, tak my sme tu nejaký obľúbený cieľ, alebo čo? Koľko ich tu po nás ide? 4, 2, 3, Ježiši Kriste. 3 dokonca. Oh my god, help me please. Zásah! Trošku sme sa škrábli, trošku to so mnou cuklo. To Jožka, ja sa nevzdám. Ja ho zrazím, ja ho trafím. Cigán jedem. Ty, ja už slušne ale dýmim, chlapci. Ty čo si o sebe myslíš? Ja tu pridám, tu ktorý manéver jak predtým a ty môžeš do prdele. No poď. Tam hore nejaká čajka prihúpla, tak ho ideme. A ja už som v riti. Už nemôžem krútiť, ani nemôžem nič robiť. Už som v riti. Pilot vyžazen. Dými zo mňa z nejakej onej svetlice a to musím ísť takto šipkou, ktorá má citlivosť ako, neviem tomu nájsť ani prirovnanie. Toto je strašné, toto citlivosť. Ale tu už máme nejaký hák vyskúmaný. A hore je nejaký ľahký cieľ, ktorý môžeme tam sa ma snaží trafiť, ale kašľam na neho. Pozrite, je to nejak nerozhodne, tak ideme skúsiť zničiť nejaké tie pozemné jednotky a skúsime to vyhrať. Skúsime nám, už pozrite, ak si to dáme. Oni majú 5 tých pozemných jednotek a my 4. A vidíte, tam ten je zničený, všetko tu je už poničené. A tento ešte nie je zničený, tak ten si vyberám za cieľ, kamarát. Ale už trošku horí, no. A neviem, či to je tam ten vzadu, alebo... Než budem to strieľať. Jo, pozemná jednotka zničená, vidíte, tu je ešte jedna pozemná jednotka. Tak tu máme za cieľ. A toto lietadielko je prečo také obratné, jak... S slonom by sa lepšie jazdilo, jak s týmto lietadielkom. No, vidíte, vyhrali sme, víťazstvo je naše. Dáme si ešte jednu hru a s tým zaťažovať. Aké máme skóre? Zničené pozemné jednotky 1, 7 a zničené toto 1. A tu mi sa spomína tu, čo je toto, tie kartičky. Môžeme si skúsiť aj za nejakú inú zem. Takže hráme zase ten Mojave Albion, či čo to je. Úkol, zničte pozemný vozidlo nepšíta. No tak to je veľmi hardcore úkol. A tieto ruské tanky majú celkom... Ruské tanky, čo to meliem? Ruské lietadlá majú celkom malú obratnosť. Myslím. Rýchlo sa im vybije ten to dielo, ale neviem, ešte nemám s nimi nejak veľa skúsenosti. Takže ako vždycky si trošku počkáme, vzadu sa budeme držať, trošku si to manévrujeme a trošku zrýchlime zasa, už vidíte, koľko pred nami ich je. Tak napríklad toto zastredíme, bim. Nie som konfliktný typ, ja si idem tu iba takto doľava, nechajte ma tak, chlapci, ja tu iba takto prejdem a vy si môžete tam do tých, vidíte, jak ma počúvajú, tam si idú a mňa si tu nevšímajú. Ale tento démon E51, ten je nejaký oný, nejaký útočný. Vidíte, kde nízko, ja si po mojich pozemných jednotkách, ja si ho nejdem všímať, ja si idem tieto pozemné jednotky ničiť, bim, uvidíme, kde to letí. Trošku vyššie a je to, a máme to. No ideme, no zdochni, čo si jak. Zásah, ja to chcem zničiť, no vidíte, už nemám naboje.
Čo vám dáva? Akože ja tu ani pozemnú jednotku nestihnem zničiť a už nemám náboje. Tak to nie je veľmi dobré. Asistence pri zničení, no ja sa môžem asistence pri zničení zase. Tuto Jožka trošku poskúšame, aký má pancier. Ten zásah mám. Dochni do rána, ty patkan. Aj, toto si tu po nás strieda. No, zásah, nový ťak dýmy, jak už sa z neho praží. Toho dýmu som ešte nevidel. No poď ty srajda, no škaredá, mne sa neujdeš. Neujdeš, kamarát. No vidíte, ja som ho dobehol. Nie, veď ja strepe. Chlapci, kľud. Dochni do rána, ty hnidá vecná. No, on je zlíčený letom, výborne. Takže máme kill. Trošku skoro ma tu vytrepalo síce, ale to je nepodstatné. No a ja sa tu natrepem tu do stroma a môžem sa rozlučiť s nejakými onými. No vidíte, túto srajdu zničíme. Pozemná jednotka zničená, tuto ďalšia pozemná jednotka. Kúrňa. No ďalšia pozemná, ja som si to priblížil a mi to tak začalo sekať. No cez tie nohe nejaký James Bond, ale kúrňa prehrávame hodne. Kľud chlapci. Už ti to na mňa nejak to brúsi zuby. Tak ja idem zatiaľ ničiť, ja to serem, ja mám ešte 4 decado, aj tak to prehráme. Toto nemáme šancu vyhrať nejako. No ešte mi aj dojde oný kanón. Už dýmim, už som jak sitko. Už nemám šancu. A odletelo mi krydo. A odletelo mi druhé krydo. Oskalpovali ma jak oné. Buffalo nejaké trápne ma tu obrezalo jak žida. Všetky končatiny mi odrezali jak oni. Nič, ideme, tuto nejaká čajka, si tu nejaký lieta nenápadne. Ničený pozemní jednotka. Trošku to so mnou zadrncalo, ale teraz sa zrútime. Bum. Bot team, čo bot team, čo tu píšeš, ty dement? Pozrite, už sme prehrali, kamarádi. Keď sme ani do polky sme ani došli, no tak trošku sme to pofeilili túto hru. Ale tretí už nejdem. Ak sa videjko páčilo, dajte like, koment, poprípadne odber. A lúči sa s vami Borec. Čus. A jak ti kolo jaglie!